a nemusím ísť podľa jednotlivých strán, ale podľa vás, že ktorá z tých strán to má najlepšie premyslené? Ako keby vyriešenie tej situácie, nie že všeobecného problému nízkej dôveryhodnosti, ale toho konkrétneho problému, že na tých súdoch proste je strašne veľa vecí a no, že ktorá strana vám príde, že to má naozaj odborne, technicky premyslené dobre? Myslím si, že volebný program pre oblasť justície nehodnotíme nič iné, len justíciu. Majú so znalosťou veci pripravené a premyslené strany Sieť a Most Hit. Dá sa povedať, že aj strana KDH. Tam vidno tú zhodnú hodnotovú orientáciu, ktorá sa odráža od efektivity a dôveryhodnosti s tým, že predovšetkým strana Sieť a Most Hit si uvedomujú potrebu to, čo sme hovorili, nájsť tie objektívne indikátory pre určenie zaťaženosti súdov a podľa toho určiť počet sudcov, súdnych úradníkov, súdnej administratívy, čiže vychádzať z reálneho stavu na súdoch a primerane tomu prispôsobať potom aj legislatívu, ísť do ďalšej rekodifikácie hmotnoprávnych predpisov, do elektronizácie teda justície. A samozrejme, že veľmi dôležité je aj posilňovanie zodpovednosti sudcov z hľadiska dôveryhodnosti, pretože za to skutočne zodpovedáme my osobne, za to nemôže zodpovedať. To sa dá ako urobiť? No, myslím si, že sudca, keď príjme funkciu sudcu, tak... Tá je doživotná, nie? Tá je doživotná, tak není to len zdroj obživy a výkon povolania, ale je to aj záväzok, že ja som ten, ktorý tu uznáva nejaký morálny hodnotový systém spoločnosti a podľa toho sa budem správať počas svojho výkonu. Ale pýtam sa na to, že čo hovorí tá sieť a ten most na toto? Presne na to reagujú. Presne na to reagujú. Máme tu určité etické pravidlá, etický kódex. Navrhujú to, čo aj naše združenie považuje za veľmi dôležité, aby sudcovia teda už prijali ten etický kódex, aj keď bol veľmi dlho určitým predmetom tých tlakov. Každý troška mal inú predstavu, aj naše združenie, aj Združenie sudcov Slovenska, Súdna rada. Čiže našiel sa nejaký kompromis a sme radi, že sa podarilo nejaký etický kódex prijať, ale myslíme si, že je veľmi dôležité, aby sa zriadila aj etická komisia, ktorá jednak bude riešiť určité dilemy sudcov, ktorí nebudú vedieť určité situácii, či sa môžu správať nejako, a teda, že či to už je za hranicou etiky alebo nie, ale ktorá bude vedieť aj vyhodnocovať z hľadiska porušenia etických pravidiel sudcov, ktorým hrozí disciplinárne konanie za nejaké nevhodné správanie. Dobre, rozumiem. A teraz podľa vás, ktoré z tých opatrení je tam také, že úplne najlepšie, že až vás samú to prekvapilo, že... Je tam niečo také? No, ako novinka možno strana Most Hit navrhuje vytvoriť tzv. Hodnotiace senáty, kde by boli profesionálni sudcovia, ktorí by sa zaobrali len touto agendou a vlastne by na tom by bol založený celý systém a od prijímania sudcov do systému až po kariérny postup a aj v rámci disciplinárnych konaní by práve ich hodnotenia by boli relevantné pre takéto statusové rozhodnutia. V rámci komunity, to chápem dobre? V podstate hodnotenie sudcov doteraz riešia predsedovia súdov, cez predsedov súdov sa to rieši. Možno sudcovské rady majú tam nejakú participáciu, ale hľadáme nejaký taký objektívny orgán, ktorý, lebo nemôžeme hodnotiť sami seba v rámci jedného súdu. Keď ma hodnotí sudcovská rada, tak kto bude hodnotiť členov sudcovskej rady? Čiže je to také koleso, ktoré doteraz nikto nevyriešil. A Most Hit to navrhuje riešiť cez hodnotiace senáty. Čo ostatné strany, alebo no, povedzte, že aspoň... Veľmi prepracovaný program má aj strana SAS, len má zameraná je v podstate na represiu sudcov, má veľmi veľa ustanovení, ktorými dáva vlastne naznamo svoje videnie sudcov ako osobnosti, alebo osoby, ktoré odborne a morálne zlyhávajú a že je tu nutná teda veľká očista. Len je to tak nastavené z pohľadu prezumpcie viny. Že vy ako stav ste viny a teraz my ako poslanci, keď budeme poslanci, napríklad navrhujú, aby každý poslanec mal právo navrhnúť disciplinárne stíhanie sudcu. Že aby bol každý sudca povinný zúčastňovať sa tlačovej konferencie, ktorú organizuje poslanec, aby verejne vysvetľoval svoje rozhodnutia. Aby bolo zrušený zákaz zverejňovať tvár sudcu.
aby za každé etické zlyhanie bol sudca povinne disciplinárne stíhanie a keď tam bude recidíva, aby bol vyzlečený z talára. Čiže je to veľmi striktne nastavené represívne voči sudcom a myslím si, že stávajú ako keby do toho priamo antagonizmu súdnu moc s výkonom a zákonodarnou do budúcna. Teraz tak všeobecne, že toto je celkom zaujímavé na liberálnu stranu. Akože paradoxné alebo prekvapujúce. Čo vy vidíte z takého, ako keby, že filozoficky za tými programami? Teraz nie konkrétne opatrenia, ale keby ste vedeli rozlíšiť medzi stranami, že čo je tam viac, ja neviem, holandské viac, ako že viete, že vidíte za tým niečo, že nejaké, jak sa hovorí, odtiaľ vietor fúka. Čitateľné bolo práve u strany SAS, že sa inšpirovali českým modelom súdnictva, lebo navrhujú štvorstupňovú súdnu sústavu, navrhujú práve ten najvyšší správny súd, ktorý u nás neexistuje zatiaľ. Ale zaujímavé je, že oni navrhujú, aby tento súd disciplinárne bol disciplinárnym súdom len vo vzťahu k notárom, advokátom a exekútorom a sudcov by mal disciplinárne stíhať súdna rada. To je ich taký úplne také novinka, ale celkovo ten, som nezistila niečo také originálne, čo by teda bolo iné ako v Čechách, okrem tejto zmeny. A čo medzi mostom a sieťou je ten rozlišovací znak, keď hovoríte o nich ako... Len v prepracovanosti, pretože myslím si, že tie hodnoty sú nastavené dosť rovnako, ale most a sieť majú presne nastavené už aj opatrenia, ktoré sú kontrolovateľné. A kto to má prepracovanejšie, keď už... Myslím si, že potom môžem hit z tých dvoch, keď mám hodnotiť. Pokiaľ ide o tie konkrétne opatrenia, ako sa dopracovať k efektivite a k tej vyššej dôveryhodnosti. Tak konkrétnych opatrení, ako to dosiahnuť, má myslím si, že najviac strana most hit.